Neogotický kaštieľ Galante sa teší vysokej návštevnosti. Komunita sprievodcov cestovného ruchu v Trnave spolu s OZ na záchranu neogotického kaštieľa v Galante zorganizovali komentovanú prehliadku. O tom, že neogotický kaštieľ v Galante je nádherným historickým miestom, niet pochyb. Postaviť ho dal gróf Jozef Esterházy v 60. rokoch 19. storočia. Slúžil ako niekdajšia rezidencia grófskej rodiny. Vedeli ste však, že po jeho vystavaní musel čeliť častej kritike? Na slávnostnom otvorení, kde sa zišli viac ako 160 Esterházyovcov, niekde okolo roku 1861, tak na večeru zostalo len nejakých 30 z toho, pretože rodine sa ten kaštieľ vôbec nepáčil. Vyzeral veľmi gíčovo pre nich, na tú dobu veľmi moderne, sklenenie, čiže to bolo strašne také pre nich extravagantné alebo ultramoderné na tú dobu. Dnes ale jeho krásu a nadčasovosť obdivujeme, a to napríklad aj vďaka komentovaným prehliadkam. Tá posledná bola organizovaná Trnavským nezávislým cestovateľským združením Visit.Trnava. O grófskom rode sme zistili zaujímavé nové fakty. My sme komunita sprievodcov cestovného ruchu, historikov, nadšencov pre dejiny v Trnave a v regióne. Galanta je v našom regióne a chceme naozaj vedieť čo najviac o tejto pamiatke. Naposledy sme vypatrali, že Esterházy, jeden teda z priamej línie Esterházyovcov, bol slávny hollywoodský scenárista, spolupracoval s Melom Gibsonom. Rozlohou by sme kaštieľ mohli prirovnať k anglickému slovnému spojeniu Manor House, čiže okázalý rodinný dom grófskej rodiny. Sprievodca prehliadky Žolt Takáč z Galanty prezradil, na čo sa jednoznačne pri návšteve kaštieľa nesmieme zabudnúť pozrieť. Historická brána, ktorá je absolútne jedinečná na Slovensku, a takisto samotná stavba je absolútne unikát a veríme, že teda kolegovia pôjdu s nami pozrieť aj novú opravenú väžu, aj na novú sálu, ktorá je hore vlastne v tých priestoroch tejto väže. A tie veľké miestnosti, ktoré sú poprepájené takými menšími ďalšími miestnosťami, ktoré boli veľmi reprezentatívne a slúžili na rôzne účely, väčšinou samozrejme na nejaké oslavy alebo slávnostné večere. Návštevníci sú z okázalých priestorov nadšení a každý si tu nájde to svoje. Niektorí dokonca pomáhajú s jeho údržbou. Čistíme hore tie miestnosti, pravda, tie okná ešte všade nie sú ako zarobené, tak sem tam aj holuby sa tam ako pritrafia, takže pošpinia veci. Takže každý rok je čo tam ako pomôcť. Chodíme sem radi a tešíme sa na tie boje, čo budú zase v auguste. Výhľadná väža, tá je veľmi pekná, už je zrekonštruovaná. A ďalej veľmi sa mi páčia tie krásne kostýmy a to zariadenie toho interiéru a pivnica. Ak by ste mali záujem o súkromnú komentovanú prehliadku kaštieľa, pre viac informácií navštívte jeho webovú stránku. V tejto historickej neogotickej budove na vás už čakajú sprievodcovia, ktorí vás budú ochotne sprevádzať interiérom i exteriérom. Lívia Dlžalová, Televízia Krea.